Opäť som robil klobásy a ostalo mi trochu klobásovej zmesi. No a keďže som vyrážal opäť na služobnú cestu, tak som si urobil plnenú hamburgerovú žemľu s klobásovou zmesou. Z vlažného mlieka, cukru a sušeného droždia som v miske urobil kvások. Do misy som preosial hladkú a polohrubú múku. Do múky som pridal kuchynskú soľ a jedno surové vajíčko. Prilial som vlažnú vodu a rozpustené maslo. Nakoniec som pridal nakysnutý kvások. Všetky suroviny som vymiešal v kuchynskom robote do hladkého cesta. Cesto je dobre vymiesené vtedy, keď sa nelepí na stenu misy. Misu s cestom som zakryl utierkou a nechal som ho v teple kysnúť 1 hodinu. Kým kyslo cesto, na pánvici som opiekol klobásovú zmes. Klobásová zmes musí byť opečená, lebo pri pečení žemle by sa vám mäso vnútri neprepieklo a nechcete predsa jesť surové mäso. Pracovnú plochu som posypal trochou hladkej múky. Na pomúčnenú plochu som potom vyklopil nakysnuté cesto. Cesto som poprekladal, trochu som ho prehnietol a vytvaroval som z neho väčší válec. Cesto som rozdelil na 6 rovnako veľkých častí. Každý kúsok cesta som roztiahol do trochu väčšej placky. Na každý kus cesta som potom naložil opečenú klobásovú zmes. No a nakoniec som na všetky kusy dal kúsok údenej parenice. No a teraz všetky kusy poprekladám a urobím z nich žemle.
Naplnené hamburgerové žemle som rozložil na plech vystlaný papierom na pečenie. Zakryl som ich útierkou a nechal som ich v teple kysnúť asi 30 minút. Nakysnuté žemle som potrel rozšľahaným vajíčkom. Nakoniec som žemle posypal sezamom. Ak nemáte radi sezam, kľudne môžete na žemle nasypať napríklad hrubozrnnú morskú soľ. Naplnené hamburgerové žemle som piekol v rúre rozohriatej na 190 stupňov a piekol som ich asi 15 minút. Ten čas pečenia je individuálny, každá rúra pečie inak. Upečené žemle som vybral z rúry a nechal som ich ochladiť. Takže toto je plnená hamburgerová žemľa. A teraz sa idem pozrieť, ako to vyzerá v jej vnútri. S výsledkom som maximálne spokojný. Toto bude moje občerstvenie na dlhej ceste autom. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.